Zprávy televízie Severka. V Makovického dome v Žiline pripravilo Krajské kultúrne stredisko výstavu prác s ľudovou tématikou ľudovo-umeleckých tvorcov žilinského regiónu. Tento rok prispeli svojimi prácami okrem vystavujúcich autorov aj Centrum sociálnych služieb Turie, denný psychiatrický stacionár pri fakultnej nemocnici s poliklinikou v Žiline, občianske združenie Mozaika a školský internát na Rosinskej ceste v Žiline. Dnešná výstava Čas vianočný je už v poradí vlastne 40. ročníkom, ktoré pripravuje Krajské kultúrne stredisko pred Vianocami. Je to výstava zameraná na tradičnú ľudovú tvorbu, kde sa prezentujú všetci naši remeselníci z nášho regiónu s rôznymi vianočnými inšpiráciami. Jednoducho by som musela vyzdvihnúť to, že v tomto roku sa nám zapojilo skoro 40 týchto remeselníkov a tvorcov ľudovej tvorby, čo oproti minulému roku hovorí o tom, že táto práca, ktorá je vlastne zachovávaním tradícií našich predkov, je stále viac a viac známa, pretože o tom svedčí aj návštevnosť na podujatie, ktoré sa prezentuje pred Vianocami a počas vianočných sviatkov. Na tejto výstave môžete vidieť aj unikátnu zbierku pohľadníc s vianočnou tematikou zo zbierky Valašského múzea v prírode v Rožnovie pod Radhoštem. Chcela by som takto vyjadriť poďakovanie všetkým tým, ktorí sa podieľajú na tejto práci a na výstave, pretože nesmieme zabúdať, že bez týchto našich tvorcov by nebola táto krása prezentovaná, ktorá je nielen v týchto priestoroch, ale aj na rôznych výstavách v rámci celého Slovenska. Môžem spomenúť mnohých takých tvorcov, či je to pani Daníková zo Živeny, alebo pani Veronika Štafenová, Maria Hnitková a mnohí iní, kde tá práca, ktorá sa prezentuje, pohľadí naozaj každého na tom srdiečku. Vianočná výstava bude sprístupnená do 21. decembra. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.